No, dobre, tak skús to ešte takto spraviť a možno to bude fungovať. Len treba držať rovnováhu. Tak idem zaniesť tie listy pre pána Escobara. Už som upiekla tie mafiny, ktoré sú s metamfetamínom. Ty si mi ukradol mafiny. Aha, mafiny s metamfetamínom. Ale čo je to? Čo to je? Ja nechápem, čo to je. Ale tie mafiny sú fakt dobré s tým metamfetamínom. Daj to sem. Čo to je? Vyzerá to ako grafy. Ale je to celé, ja neviem. Toto je ten jeho nápad. Toto je nová pasta, tie staré to boli na hovno a toto som ja prišiel a to sú nové. Sa sem vlúpol a sa voľaké hovadiny rozpráva do hlavy. Tu voľačo, somariny trepal mi do hlavy, že to je lepšie. Ale to je naozaj lepšie, to je lepšia pasta na tých debilných honí. Hýbajte. Pozrite, je tu skoro ako úplný grafy. Môže sa to pohybovať, ale na čo? Naše pasti starí sú dobré, aj keď... áno, moje pasti sú najlepšie, ale nechápem, na čo to vymýšľa proste. Na čo to vymýšľaš, také somariny? Na čo špekuluješ? Počúvaj, to je lepšie ako to tvoje, to určite, to sa lepšie pôjde. To sú tí debilní oni, hýbajme head. Tak počúvaj, pane si vám nakázal to tu poničiť, no len nevieme, kde sú tí gumkáči, musíme ich zohrať. Dum.